Já vás to vítám u dalšího videa z Ryšek z Nefidžit. Hlásí se k vám chorý a nemocnučký démonko. Takže a dneska nás čaká vlastně splachování od fanúškov. Mám tu konkrétně až 10 postav, takže za to velmi pěkně všetkým děkujem. Budeme to muset nějak postupně dávat, protože veľa postav je na rovnakých svetoch. No a každopádně chcel by som najskôr dať nějaké info, keďže podle názvu už ste sa mohli dočítať, že sa je bude jednať do pozvánku na livestream, ktorý sa bude konať v piatok cca od 16:00, takže si môžete domyslieť, že budem asi streamovať začiatok S20 Česky, ktorá by mala, dúfam, tento piatok výjsť. Všetko tomu nasvedčuje. Dneska bol, teda momentálne už včera, bol na Facebooku strašný veľký boom z toho, takže pevne veríme, že to tak aj bude. A v piatok by som chcel teda začať streamovať, hneď ako začne S20 Česka, tak by som to chcel streamovať, pretože točiť ten začiatok toho servera by sa fakt do Let's Playu nehodil, pretože tam nebude absolútne čo robiť, proste len rýchlo level 10 a bum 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 arena, takže by som to chcel streamovať pár hodín. Takže kto chce, tak môže prísť, odkaz bude dole v popisu videa, kde sa ten live stream bude konať. Každopádne koná sa vždycky na tej istej adrese. No a bol by som rád, keby ste tam prišli viacerí a nejak by sme pokecali, zabavili sa teda chvíľku pri tom. No a na Facebooku ste vlastne dávali, že mám ísť hrať Maga, tak to je ako pre mňa ako dosť veľká challenge, tak a ja som ju prijal. A na S26 pôjdem hrať za Maga, takže to bude celkom sranda a som zvedavý, koľko tá sranda bude hlavne stať. Ale tak nejak to zmaknem a zabojujem o topku rozhodne. Takže no, môžeme sa pustiť teda do toho splachovania, nachádzame sa momentálne na serveri S25 na účte Enderhoody. Tu ideme na Auru 4, tak som zvedavý, koľko z tých 10 splachovaní padne epikov. Tak môžeme sa teda pustiť rovno do prvého splachovania, tak poďme na to, 3, 2, 1, epik. A nič, no krásne to začína. Zvyknem sa ti tu, či ti tu čosi nepopadalo, ty tu vlastne ideš. Ach jaj. Nie je tu ani nič také, čo by si mohol použiť. To už každopádne môžeš sám pozrieť. No tu mám ďalší účet. Ja si to tu mrknem, ja som to zapisoval na papierik. Takže toto je vlastne od nás z cechu. Áno, som to dobre napísal, dobre. Napísal som to dobre, je to od nás z cechu Razor GT. Tu sa ide na Auru 8. Páne jo. Ktorým sa ti si mi tu nachystal dobrý item. Máš elík, ja ti ho zoberem. Nezoberem, pretože nemám. Nemáš goldíky. Strašne som chorý, strašne ma bolí hrdlo. Takže natočil som pre vás ešte Minecraft, ten asi uvidíte až po tomto videu. Pretože toto by som chcel vydať niekedy do obeda a Minecraft až po obede. Takže natočil som vám ešte aj ten Minecraft. Len z toho dôvodu, že boli na to dobré ohlasy, bolo veľa lajkov, veľa zhliadnutí, takže to bude moja odmena, aj keď som bol chorý, tak tu zase ponocujem. Momentálne sú 2 hodiny, hneď ako to dotočím, pôjdem spať, pretože som fakt rozbitý. No a hodím tu teda toto asi. Tak si to nejako šéfko asi želal. Tak ideme na to, ja si zavriem tie oči, pretože to fakt asi možno pomôže, tak 3, 2, 1... Pomohlo to! Na 300 ty tu máš, ty vole. S28. Je to epic, ale nie, nie je moc lepší statovo, hej. Brnkovo nie, ale tak máš tu toho přilnavého fanouška. Kým sa tu či ešte niečo na S25 nemám. Nemám. Takže to by sme mali. Momentálne sa presuneme na server S24, kde máme opäť 2 postavy. Takže tu ideme na Auru 3. Tak ja zase zavrem očka, pretože to asi očividne pomáha. Tak poď, 3, 2, 1, štart! Tu nám to nejako zahučalo. Tak tu to moc nepomohlo, sakriš. Tak to sa ospravedlňujem, ešte je tu jeden účet. To je takto. Banánek. No. Dúfam, že tu aspoň čosi padne dotyčnému, bo to sú jeho postavy, sa mi zdá. Tak neviem, ako by som to spravil. Schovám sa asi, ty kokos, pod stôl. 3, 2, 1... Haha, ďalšia metóda. To musíte proste vymýšľať metódy. Teraz sa schovám asi, neviem, kde. Obchám si hlavu asi do koša, alebo čo. Až tu epic na 300, tak to je úplná pecka.
No já fakt už teraz rozmýšlám, že čo by som, kde by som sa schoval. Tak, presuneme sa na server S2 Slovensku, tu máme opäť dva účty. Takže, neviem. Fakt ma nič nenapadá. Tak neviem, skúsim len zavariť oči napríklad. Tak, 3, 2, 1, epic! Nič, more, nič. Tak to nebola tá dobrá metóda, tak sorry kámo. Presuniem sa teda na ďalší účet, dúfam, že to dobre napíšem, dúfam, že som to dobre opísal. No. Dobre, sme tam. Moje krk škrábe. No a teraz, tu ideme na Auru 6, tu je vlastne vhodené. Takže, neviem, čo by som teda ešte vymyslel. Skúsime to len tak na nečisto, len tak budem sa dívať, čo tam bude. Tak poď, 3, 2, 1, epic. Lejzrové oči. Lejzrové oči to dokázali. Na 3 staty, dneska to padá ako divé. Tak to je pecka, tak tu máš kámo epic, rozhodne si ho uží, pretože je to fakt pekný. Moje laserové oči to proste zariadili, som vedel, aké ksichty som tu robil, pretože to je trapas proste, nevadí. No, presunieme sa na S14, tu mám opäť dva účty, tu ideme na Auru 14, takže čo by som také vymyslel, môžem sa škrapkať po uchu, alebo neviem už. Tak poďme sa škrapkať do po uchu, 3, 2, 1, poď! Na 3 staty, to si proste zapíšte, áno, zapíšte si tie metódy a skúšajte, oni proste fungujú. Chcem škrapkať polovom, teraz sa budem popravom, nech nežerem, keď tu mám ešte jeden účet. Takže, to bola S14, že? Tu je veľmi divný nick, ktorý dúfam, že dobre som si opísal. No, heslo je ešte divnejšie. Takže... Doriti. Ja tu mám asi chybu, že? To bude asi... Doriti. Raptor. Z jedným R. Haha! Sme tam. Dobre. Aspoň som to urobil také zábavnejšie trošku. Tu ideme, tak ideme sa teda škrapkať, počkaj, ale ja som lavák, ja potrebujem takto sa nejako poškrapkať a Mišo to kliknem. Pak poď, škrapkám sa. Zapíšte si to, a to má všetko postupnosť, to si musíte rozhodne pamätať. Je to tu síce na všechno, ale je to epic proste. Takže, no, je tu epic síce, ja som mal niekde preklikávať niečo, ale ja si to fakt nepamätám, tak sorry borci, keď tak si to preklikajte sami. Pretože tých účtov je fakt veľa, momentálne sme na serveri S22, ja som zabudol aj menovať tie účty. Na účte Kent, tu ideme na Auru 13, tu už nemám žiadny účet, takže už nám ostávajú len dve postavy. Takže, a čo vymyslíme teraz? Budeme sa škrapkať pod pazuchami asi, nie, ty kokos. Si budeme kukuricu tu, oberať, ty vole. Nič, skúsim zase dračí pohľad, ale taký trošku drsnejší. A nepomohlo, to sa zlako asi normálne. No, tak je tu nejaká zbraň, ktorá by sa teoreticky dala použiť. Pretože má celkom dobrý ospil. Takže aspoň čosi. No a toto je posledný účet na S3, nemáme tu už žiadny. Takže... To je vlastne, ideme na Auru 4. A tu neviem, tu robím napríklad šilhavého kyklopa. Šilhavý kyklop už išiel úplne mimo, každopádne, a u moje oči. Teším sa sám, ako bude to vyzerať, pretože mi tá choroba asi udiera na hlavy, neviem absolútne, čo ma toto napadlo. Takže každopádne padlo možno aj 7 epikov z tých 10, ak som tak dobre počítal. Není som si istý, takže to bolo veľmi úspešné. Tak keď tak vyskúšajte si tie metódy, ale nikomu neposúvať ďalej, nechajte si to pre seba, ja si to dám patentovať rozhodne. Pretože to sa takto nehrá, aby človek tu vymyslel metódy na splachovanie epikov na 3 staty. Takže ja sa týmto s vami lúčim, každopádne ešte raz pripomínam, ak budete chcieť ísť na ten livestream, ktorý sa bude konať v piatok, to je, mrknem vám aj dátum, 12.12. Tak to je epický dátum proste, 12.12. o 16.00. Ešte sa to upresne podľa toho, čo bude na fore, asi vo štvrtok, či vlastne bude ten S26, ale proste musí byť. Pretože keď si dáte do vyhľadávača server s26sofagame.cz, tak vám tam vyhodí proste to dlensto. A to sa vždycky koná, keď Nemci vlastne začínajú robiť čosi so serverom. Pretože keď si dáte do prehľadávača server s27.cz, tak vám proste nenájde nič.
A toto sa dialo, aj keď sme išli na S25-ku, tiež to tam bolo pár dní predtým. A hneď v prvý piatok ten server už fungoval. Takže ja sa tu vrátim na S25-ku, týmto to ukončím, dúfam, že ste sa pobavili na mojich debilných ksichtok. Dúfam, že ľudia boli spokojní a teším sa teda z ďalšieho videjka zo Shakes and Fidget, čož bude na tom livestreame, takže naposledy vás tam bolo 40. Takže bol by som rád za tú metu 50, keby ste sa prišli ako ja rozbieham, vlastne môžete sa kľudne pozrieť ako ja rozbieham účty toho maga, to som fakt zvedavý, to som si nasral do huby s prepáčením, pretože ja za maga absolútne netuším ako budem hrať, takže ja sa týmto s vami lúčim, idem už bumbať, pretože už som úplne mimo, treba sa niečo vyspať, takže toto uvidíte hneď ráno, pretože to idem hneď aj vyrendrovať, vyabloadovať. No a Minecraft vyjde niekedy po obede, takže dúfam, že tam si to tiež mrknete. Keď sa vám už moc, takže zatiaľ adios!